Dočkajú sa obyvatelia Štúrova konečne ticha. Obyvatelia Košutovej ulice ešte stále počúvajú hlasnú áriu z domu na ich ulici. Pomôže teraz nový primátor. Majiteľka domu sa vyjadrila, že o dome je ochotná rokovať jedine s ním. Svitá teraz ľuďom na tichšie časy. Štúrovčania sa o výsledku volieb dozvedeli z reproduktorov z domu susedky. Po voľbách prišla aj zmena repertoáru. Placida Dominga vystriedala pieseň víťazov. Ráno idem na dvor a vyhráva hudba, čo športovci keď vyhrávajú. Utekám, hovorím manželovi, ty ste inžinier, Sabo vyhral. Nový primátor v úrade ešte nie je, zmenu ale sľubuje. Stretli sme sa s ním pred Hlučným domom. Diskusia sa vyjadrila tak, že bude ochotná so mnou rokovať na túto tému, na hľadanie riešení o predaji tohto domu za podmienok, ktoré jej budú vyhovovať. Som presvedčený, že je viac riešení. Ako presne chce majiteľku presvedčiť, neprezradil. Neurobilo sa všetko. Nechcem prezradiť, bolo by to neseriózne a bolo by to nepremyslené. Hradcí dom už riešili súdy, prokuratúra, poslanci, polícia, mesto aj iné úrady. Spísali petíciu a bola už aj demonštrácia za ticho. Právo na ochranu života, zdravia a súkromia garantuje Ústava Slovenskej republiky. Nepomohlo nič, o dome v Štúrovej informovali médiá aj v zahraničí. Dom stále hrá od 6. rána do 10. večera. 14 rokov. Ľudia zabetonovali okná, stiahli žalúzie a vonku sa nezdržiavajú. Aj by odišli, no kto by tu kúpil dom? Každý je nervózny, chodí po lekárov. Mal som pred 2 týždňami infarkt. Jeden sused zomrel, vyhrávala celý deň, aj keď bol kar. Neprestala, hrala v jednom kuse. Zomrel druhý, tretí, štvrtý, to katastrofa. Ja si myslím, že sme už nádej stratili, že ona prestane púšťať tú hudbu, lebo pred 2 mesiacmi, 3 ona dala inzerát na Facebook, že iba cigánom predá ten svoj dom. To nemôžeme pripustiť, samozrejme. Chceli sme dať priestor majiteľke domu, keď skončila ária. Ticho bolo pár sekúnd. Dobrý deň! Môžete na chvíľu výjsť von, prosím vás? Napísala som na jej blog, telefonovala som na číslo, ktoré bolo uvedené v inzeráte na dom. A nič. Dočkajú sa obyvatelia Štúrova konečne pokoja a ticha? Si myslím, že o pár mesiacov môžeme iba sa zasmiať nad tým, že aj takéto bolo. Je to nádej, hej. Áno, pevne verím, že to on dá do poriadku. Zo Štúrova Denisa Cibulka, televízia Markíza.